aký máte názor na tábory, prípadne či máte skúsenosť s tábormi letnými? Nemám, nebola som ešte v tábore. A decka dávate do tábora? Ja nedávam, lebo nemám. Prepačte. A trebárs, keby bol teraz nejaký tábor pre dospelých, išli by ste? No išla by som. A čo by tam muselo byť, alebo čo by ste si predstavovali v takom tábore pre dospelých? No hygienu. A tiež bordel netreba robiť. Či na tábore, či vo vade inde. Treba si to dať do veľkej kapsičky. A ten tábor treba mohol by byť aj taký, že išli by si na nejaký tanečný tábor? Išli si tak na týždeň zatancovať do nejakého tanečného tábora? Nešla by som, lebo neviem tancovať. No a, alebo treba nejaký výtvarný, kreatívny tábor, kde by ste kreslili, malovali, šili? No, tam by som išla. Čo by som nakreslila, alebo čo. A čo sa týka financií, koľko by podľa vás taký tábor mal stať, že by vás to zaujalo? Že by ste si treba si financie na to vyhradili? Do nejakých 200-300 eur na nejaké 2 týždne. Super. To by ste boli ochotná investovať? No, našporila by som si. Super. A keby ste trebárs hľadali takýto tábor, kde by ste hľadali? Na internete? Alebo chceli by ste vedieť, aby to bolo trebárs aj v regionálnej televízii alebo na nejakej tabuli oznámené, že sú takéto tábory pre dospelých? No sú pre dospelých, aj pre týchto seniorov. Sú kadejaké one. A ako sa o tom dozvedáte, že sú také tábory? Na internete. Teraz na internete je všetko. Áno. Aký máte názor na tábory, prípadne skúsenosť? Tábory, aké tábory? Detské? Detské, dospelé. Pracovné. Málo, všeho druhu. Pionierské tábory, veľmi dobrá vec to bolo takedy. A dobrú skúsenosť. Mm-hmm. Celkovo len tak. A podľa vás je to dôležité, aby detská chodili do tábora? Samozrejme. Mm, aby chodili do tábora, aby bola vojenská služba povinná a všetko ostatné. Alebo sa tie deti naučia, sú v kolektíve, není sú len doma, žijú s nejakým iným kolektívom, niečo si zoberú aj lepšie, aj horšie samozrejme. Preto. Mm-hmm. A vy keď si spomínate teda na ten pionierský, aké ste tam mali režimy? Alebo čo z toho by ste preniesli do dneska? Do dnešného tábora napríklad? Disciplína. Všetko na komplet. Hlavne tá disciplína. Tak pre tých, čo si nepamätajú, povedzte približne nám. Na vojne bola disciplína. No, hej, aj v tábore si musel dodržiavať niečo. Ráno sa museli deti zobudiť, ja neviem, o pol 8. Rozsvička, najesť sa, malý režim. Bolo to na 14 dní, bol tam nejaký režim zavedený, ktorý sa musel dodržiavať. Čo dnešné deti, keď nejdu do tábora, nejdu nikam, dodržiavajú čo? Posteli telefón. Posteli telefón, naraňajkujeme sa o 12. a to je celé pre nich. Mm-hmm. Čiže preto sú dobré tábory. Áno. A pre vás taký išli by, zúčastnili by si sa nejakého dospeláckého tábora? Ako manévre napríklad vojenské? No tak ja neviem, napríklad tanečný, kreatívny, futbalový, nejaký spoznávací tábor. Išli by ste? Keby to časovo vychádzalo, možno áno. Mm-hmm. 50 na 50. A uvítali by ste takúto činnosť, keby niekto organizoval pre dospelých tábory? Záležalo by od podmienok, ale možno áno. Mm-hmm. Možno. A tak ako príklad treba s deťom, že áno, že aj my chodíme. Deti už máme veľké naše síce, ale možno, že áno, ako príklad. A vy ste dávali deti do tábora, keď máte teda? Áno, boli. A boli spokojní s tým? Myslím si, že áno. To je ich pocit, ale boli spokojní. A podľa čoho ste vyberali taký tábor? Išli známi, išlo to skupinovo, povedzme tak, kde im išli nejaký známi, tak to bol hlavný, áno. My sme sa dohodli ostatní, že či áno, či nie tam, a tak. Podľa skúseností relatívne tak. To som chcela sa opýtať, že aj ste vedeli teda, kto ich bude mať na starosti, že bolo to pre vás dôležité, že komu zverujete deti na týždeň, na dva? Samozrejme. To bola tá spokojnosť predchádzajúcim alebo od známych nejaká referencia. A keď sa ešte opýtam, také denné tábory, že treba sa nechodia tam spať, ale chodí sa iba od rána do povedia, také ste poznali alebo využívali ste? My sme také nepoznali, ale naše deti áno. Teda moje deti áno. A tiež vám to pomohlo? No, malý program áno. Je to cez prázdniny obvykle, deti sú doma ráno, išli na 8, prišli o 16, čiže áno. A čo sa týka financií, je to podľa vás teraz nákladné, taký tábor pre deti 1-2, alebo ako ste to mali vy? No, záleží, aký je príjem do domácnosti, je to o financiách, čiže...
záleží od toho. Ja mám veľce pozitívnu skúsenosť. Ja som chodil do tábora, jak malé decko, pravidelne, a ja si myslím, že mi to veľa dalo. Mali sme bohaté skúsenosti, hlavne čo sa týkalo tých vzťahov medzi deťmi, a no super, super, akože nemôžem ja na to nič zle povedať. A ako dospelí išli by ste do tábora? Ako dospelí určite áno, ale neviem, o aký typ tábora by sa to jednalo. Takže ťažko povedať, ťažko odpovedať na toto. No. A do akého by ste treba išli? Kam by ste určite išli? Čo by vás bavilo? Aký tábor? Ktorý by vás oslovil? No, myslím si, že tábor. Čo ja viem, nejaký... A nejaký športový? No, asi tak nejak. Buď športový, alebo nejaký spoznávací, niečo, čo by som sa priučil niečomu, alebo také niečo, no. No, taký tábor. A čo sa týka financií a táboru, tak vy, keď ste boli dieťa, tak vaši platili, alebo dali vám to pocítiť, že teda tvoj tábor bol, ja neviem, drahší, alebo niečo? Viete čo, za bývalého totálneho režimu sa takéto finančné veci neriešili, to bolo všetko akože pase, takže tam sa to absolútne, to bolo, odbory tam boli a neviem, čo to tam fungovalo, no áno, áno, tam to bolo akože, no, tam sa financie neriešili. Jednoducho tam išlo o to, aby tie deti mali nejaký program, aby mali tú kolektívnu akože nejakú súdržnosť a niečo sa naučili, tá disciplína by tam bola. Bolo to super. Vaša skúsenosť s tábormi, alebo teda názor na tábory? Ja čo som nechodil? Jasne, že som bol. To bolo za komunizmu trošku iné, pretože dneska fakt sú tí financie slabé. Za komunizmu, jak oni povedali, podnik a išlo sa. Bolo to za šupku. Dneska stojí všetko, veľa peňazí, takže... No a vaše skúsenosti s táborom, že čo si tak spomínate najviac z toho tábora? Také prvé lásky tam boli, no. Prvé lásky, neviem. Bolo to také iné, lebo dnes akože tí ľudia žijú dneska v inom svete, lebo četujú si, telefonujú, sú na Facebooku jedno s druhým. My sme nepoznali nič také, jedine listy a to bolo všetko. A písali ste listy? Určite, určite, určite. A do takého dospeláckého tábora by ste išli? Určite nie. Nie? Ne, lebo dnešné deti sú strašné. Neviem, oni nič nezaujíma. Oni radšej sú, akože sú po kope, na jednej izbe, ale nejdu pozrieť baňu, ja neviem, pivovar alebo čo, nezaujímavý nič. A myslíte, že to je, že v takom tábore treba, je to pridaná hodnota, že to práve tam majú ten čas organizovaný, že by ich práve zobrali, že by to vďaka tomu táboru spoznali tie decka? Však vďaka tomu táboru to spoznávajú, ale keď sú takto samostatne na chate, to je nič. Takže podľa vás to má zmysel, že aby decka stále chodili? Áno, má to zmysel, určite. A vy by ste podporili takýto tábor, treba, keď nejaké občianske združenie organizuje alebo niečo, tak podporili by ste tábory pre deti? No netuším, možno, že áno. A čo by musel obsahovať, aby ste ho treba podporili? Možno, že keby, že sú tam detičky, ktoré sú znevýhodnené, možno, že to by ma presvedčilo, alebo určite presvedčilo.